Je štvrtok 17. december, vitajte pri dnešných správach. V Batajnici už 2 týždne funguje nová COVID-nemocnica a ďalšia nová sa stavia v Kruševci. Práce sú už pri konci a mala by byť otvorená 19. decembra, povedal riaditeľ klinického centra NIŠ Zoran Perišič. Stavba je hotová a počas noci okolo 1000 ľudí nosilo dnu všetko zariadenie a vybavenie, aby sa prázdne priestory premenili na modernú COVID-nemocnicu. Člen krízového štábu Predrag Kon vyhlásil, že sa blížime k situácii, kedy počet novohospitalizovaných a prepustených pacientov bude rovnaký a na tému očkovania sa vyjadril, že akceptuje každú vakcínu, ktorú odsúhlasí Srbská agentúra pre lieky. Dnes sa začalo s vyplácaním jednorázovej pomoci vo výške 5000 dinárov všetkým dôchodcom v Srbsku, oznámil minister financií Siniša Mali a dodal, že 1 700 000 dôchodcov tieto peniaze budú mať na svojom účte. Minister túto pomoc považuje za čerešničku v balíku hospodárskych opatrení, ktoré spustila vláda Srbska ešte v marci. Pre televíziu Pink pripomenul, že od začiatku pandémie štát už vyčlenil podporu najstarším občanom vo výške 4000 dinárov a dodal, že od 1. januára sa zvýšia príjmy dôchodcov o 5,9%. Člen krízového štábu a imunológ Srdia Jankovič na margo blížiacich sa vianočných a novoročných sviatkov povedal, že nie je dobré, aby sme sa zhromažďovali vo väčšom počte na rôznych rodinných a spoločenských oslavách, ktoré sú iste menej dôležité ako samotný život, lebo tým zhoršíme súčasnú epidemiologickú situáciu a v ďalšom roku budeme vystavení väčšiemu nebezpečenstvu. Dodal, že našim občanom, ktorí sú v zahraničí, nemôžeme zakázať, aby sa na sviatky vrátili domov, ale na druhej strane musíme chrániť zdravie všetkých občanov, ktorí sa rozhodli zostať v Srbsku. Tiež pripomenul, že od 20. decembra na hraniciach bude nevyhnutný PCR test, nie starší ako 48 hodín, alebo v opačnom prípade určená povinná domáca karanténa. Výstavba plynovodu Balkánsky tok je ukončená a v tomto čase prebieha príprava na pustenie do prevádzky, oznamujú bulharské noviny Trud, odvolávajúca na spoločnosť Bulgar Transgas, ktorá je zastrešovateľom projektu. Momentálne prebieha proces technickej kontroly a čaká sa na povolenia od niektorých štátnych orgánov, aby sa Balkánsky tok oficiálne mohol spustiť. Potom bude plynom z tohto plynovodu zásobované aj Srbsko a Maďarsko. Podľa stránky COVID-19.rs v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 17 460 ľudí, z nich 5129 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, od včera je registrovaných nových 28 prípadov a spolu je v našom okrese aktívnych 922 prípadov nakazenia koronavírusom. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj má aj naďalej otvorené všetky 3 COVID-ambulancie so 7 zdravotníckymi tímami a zdravotníci budú takto pracovať aj počas vianočných sviatkov. Doktor Duško Koldžič potvrdil, že počas tohto týždňa je zaznamenaný mierny pokles pacientov, ktorí prídu do COVID ambulancií, denne spolu okolo 250. Niektorí z nich prídu už len na kontrolu a z tých, ktorí majú jasné symptómy a podstúpia testovanie, čo je približne 50 pacientov denne, asi polovica z nich má pozitívne výsledky. Lekári odkazujú pacientom, ktorí majú nejaké príznaky, ale nechcú ísť na prehliadku, aby nebrali doma na svoju zodpovednosť antibiotika, ktoré lekári momentálne používajú na liečbu korony. Apelujeme na všetkých, aby aj naďalej dodržiavali heslo ROR, teda ruky, odstup, rúško. Stredisko kultúry Stará Pazova pokračuje s premietaním filmov počas víkendu s tým, že sa dodržiavajú všetky predpísané nariadenia. V sobotu a nedeľu v divadelnej sále v Starej Pazove sa budú premietať tieto filmy. O 12. hodine dobrodružný animovaný film pre deti Tajomstvo strateného kráľovstva a od 14. hodiny krimi dráma Cinkaroš. Lístok stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Humanitárny bazár pre Aňu Vujinovičovú z Vojky sa bude konať pred základnou školou v Novej Pazove v nedeľu 20. decembra, a to v čase od 10. do 14. hodiny. Finančné prostriedky na jej liečbu sa podarilo zozbierať, no už naplánovaný bazár s presným termínom organizátori nechceli rušiť a preto sú všetci dobrí ľudia pozvaní, aby navštívili v nedeľu toto podujatie a všetky vyzbierané finančné prostriedky budú presmerované pre humanitárnu organizáciu Zagrli srdcem Nikola Vulinovič.
Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy budú hrať v polofinále 55. ročníka pohára Srbska 2020-21, keďže vo štvrťfinále boli úspešnejšie než súperky z Partizána Soker. Zápas medzi nimi sa odohral včera v Starej Pazove a naše hráčky zvíťazili 3-2. V polofinále okrem Staropazovčaniek budú hrať aj volejbalistky Zubu, Tenc Obrenovca a Železničiarky z Lajkovca. Piatok bude rovnako ako dnes, oblačno po celý deň, sucho, ale bez slnečných lúčov. Teplomer ukáže od 2 do 5 stupňov a slabý vietor do obeda zo severozápadu, po obede zo severu až severovýchodu. A ešte zablahoželáme oslávencom. Vo Vojvodine má meniny dnes Kornélia a Korina, zajtra Osvetína Slávia a všetko najlepšie aj tým, ktorí dnes oslavujú narodeniny. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.